Počúvajte, ale akademik. Je to o klimatickej kríze, hej, táto téma, o tom, čo nás čaká. Ja vám poviem, ja som bola pred víkendom v jednom nákupnom centre, ale takom, ktoré je určené pre kutilov, pre stavbárov a pre takých, kde sú všelijaké náradia a tak ďalej, obrovské teda centrum. Vošla som do jednej haly v tom centre, ktorá bola plná od vrchu, od stropu po zem, gíčov z plastu, z umelej hmoty, z svetielkujúcich, blikajúcich vianočných ozdôb, čo si neviete ani predstaviť, od boh sveta, obrovské hlavy, sobie, neviem čo. Krásne. Na mňa také dačo hrozné doľahlo, z toho si hovorím, Kriste Pane, však toto nemôžu ľudia vykúpiť, čo potom s tým, kde to, čo si mi tú planetu. A taký jed do mňa vošiel, že keď išla okolo taká pani a mala tú obrovskú sobiu hlavu v tom košíku a na tých parohoch, prisahám, choďte do toho nákupného centra, vtáčiky mal ešte ten sop na tých také krásne, malé, krásne, také krásne, malé krásne, vtáčiky. Hneď som zatúžil si to kúpiť. No, a ja sa tak nevydržala, som hovorím, prepáčte pani, ako nedám, musím sa vás opýtať, to čo budete ako s touto obrovskou hlavou, to čo to pribijete mužovi na posteľ, už som chcela byť veľmi ironická a tak. A ona bola milá, pokojná a povedala, nie, nie, ja už som roky rozvedená, ja si to beriem kvôli tým vtáčikom, hodia sa mi na tortu. Chápeš to? Ona si kúpila to obrovské kvôli tým vtáčikom, čiže táto zem je stratená. Naozaj, keď si ľudia kupujú tak proste sobiu hlavu kvôli tým malým vtáčikom, to je koniec touto planetou. Veľká sobia hlava s malými vtáčikmi. Ale ty nenájdeš veľkého vtáka s malými sobíkmi? Tak čo mala tá chudinka robiť? Milan, prosím vás, nehovorte to, lebo to ten obchodný reťazec vyrobí.